Mišo, ja ťa chcem teraz o niečo poprosiť. Môžeš ty za mňa prečítať tú nasledujúcu tému? Ja už na toto, už podrezanú sliepku som vydržala, ale toto ja už nedám. Ale ani to neprečítam. Pán dramaturg, ktorý témy vyberá, teda ani nič vtipné k tomu nepoviem a dnes nestihnete autobus domov. Toto ja už nemôžem. Dobre, samozrejme. No. Čo chvíľa tu máme letný slnovrat a k tomu je téma. Kým na Slovensku máme kontroverzné zabíjačky, v juhočínskom meste Julín pri letnom slnovrate začína festival liči a psieho mesa, počas ktorého skončí v hrnci až 10 000 domácich miláčikov. Psie meso je podľa Číňanov veľmi výživné a pomáha pri impotencii či zlom krvnom obehu. Pečený dunčo či harik obvykle sa zajedá ličí a zalieva alkoholom. Miestni gurmáni tvrdia, že na jedného psíka by sa malo vypiť v priemere liter tvrdého alkoholu. Dobrú chuť a na zdravie. Mária, tak uznáte. Tak a čo? No, Hofburger. Ja som vedela, že to bude musieť prežiť. Takže hovorte, a keď skončíte, tak... Nie, ja som najprv myslel, že tú tému práve by si mala skôr otvárať ty, lebo však viete o Jani, že ona miluje psíky, a teda, že ona ani hot dog nezie. Ale... lebo keby začala, tak ja by som vedel aspoň vopred povedať, čo môžem povedať ja, aby som nezačal vetou, že ako, ja rád skúšam nové chute, ale... Tipujem, záleží, že aké plemeno zješ na tú impotenciu. Lebo keď ti dajú dobermana, alebo vlčiaka ešte, hej, tak akože to môže byť ako pomôcť. Ale keď ti dajú čivavku a ratlíka, čo to je za erekcia? No, ale, taká jedovitá zlost. No, ale povedz, Tomáš, ty vieš, povedz ty. Tomáš, prosím ťa. Ale najhoršie je guláš z guláša. Ale je pravda, že si len tak jemne hryskal. Slaborinko. Tomáš, prosím ťa, ja ťa mám rada. Nepokaz to. Ja sa zastanem, lebo počujte. Toto sú hrozné predsudky a veci, ktoré máme my o Číňanoch. Väčšina Číňanov sa vôbec takto nespráva, nerobia to. My sme tam v 90. rokoch, keď sa aj pamätáte, začali tie čínske obchody vznikať aj u nás a sa začalo objavovať stále viac Číňanov, tak my sme mali u nás jednu predavačku v našich potravinách a vždy, keď ten miestny Číňan, čo bol prvý, čo u nás býval, prišiel napríklad, že si kúpiť žrádlo pre psov, tak ona, neverím vám, neverím, ukážte mi, že máte psa, lebo vy ste ho zjedli určite, on chudák. Ja my nieme psi toto. Nie, keď neukážete psa, on chudák musel prísť so psom, že má živého psa a tak mu až predala. Raz prišiel kupovať pre mačky jedlo, tak ona znovu, neverím, mačku, donešte mi ukázať tú mačku. Tak on chudák znovu v košíku prišiel s tou mačkou a už ten Číňan sa jedného dňa tak naštval, že normálne prišiel s takým sačkom a hovorí, strčte tam ruku. A ona, že prečo? No strčte tam ruku. Tak ona tam dala ruku a on, že je to mekučké? Je to mekučké, je to teplúčké? Je to teplúčké. No dobre, tak poprosím, 2 rolky toaletného papiera. Ale sa ťa zastal. Ja mu to nezastal. Nie, furt lepšie ako to. Chceš to pokaziť u Eni ty skôr, alebo ja? Ja až po tebe. Dobre, lebo ja som si istý, že Číňania môžu ovplyvniť aj tieto podmienky zvierat, teda psov, k lepšiemu svojim spotrebiteľským správaním. Samo. Nemusia si kupovať zrovna psa z klietkového chovu. Môžu si ho kúpiť z podstielkového alebo z voľného výbehu. To sa zlepší potom tie podmienky. A ja si myslím, neberme to úzko prso. My tu máme tú zabíjačku. To sa žere len meso. Oni majú aspoň predpísanú aj vlákninu, hej? Liči. K tomu mesu liči. To je oveľa lepšia životospráva. A zase zoberme si to naspäť sem. Tu sa hrozne slope, keby my sme tu mali pravidlo, že na každý liter alkoholu treba zjesť jedného psa, tak sa u nás pije menej. No. Presne,
Vôbec by neboli psi. Vôbec by neboli. No presne, vidíte, tak ste mi, možno ste mi zobrali tému. Všetko mal som predsa len pre tebou hovoriť, lebo keby u nás bol takýto zvyk, tak tu už není jedného psa, že na literálku holu jeden pes. Konec. Ale to je iba jedna poznámka. Druhú poznámku mám, že ja som prenikol do toho tajomstva reči týchto psov, toho Harika, aj Dunča, a tí si rozprávali, že im aj chutia Číňania. Dobre. Oni vidia úplne inak ten svet, no. Aj o tebe hovorili, že ty by si to nedopustila, no. Nie, no. To... Ja. Ale ja treba povedať samozrejme, že všetci štyria, jak sme... Piati, ako sme tu, tak... Mňa ako, úplne vynechal. Nie, no pardon, áno. Že mám, že ako, že zdá sa nám to, ako... Nesúhlasíme s tým, samozrejme. Nie, ale... Nie. Ježiš, ja som teraz hovoril Dunčovi niečo. No, pardon.